Prajem pekný večer, priatelia. Dneska je štvrtok 20.00, čiže čas na technický webinár. Nahrávanie som zapol. Poprosil by som vás o spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Ja som teraz zvýšil zvuk. Počuť ma. Vidieť ma. OK. Malo by to byť v poriadku, čiže ešte raz vítajte. Ako som slúbil, dneska bude tento technický webinár o takých otázkach a odpovediach, ktoré som dostal v priebehu týždňa. Samozrejme, povieme si niečo o tokenoch, povieme si niečo o akciách, ktoré prebehli, ktoré nás čakajú. Hneď v úvode by som vás chcel upozorniť, dostali ste všetci, respektíve väčšina z vás, pozvánku na štvrťročnú konferenciu spoločnosti SKV Capital, ktorá sa uskutoční 13. apríla, čiže o 10 dní, o 9 dní. Malebnom hoteliku Termal vyhne. Samozrejme, toto bude vrcholná akcia tejto jary. Viete, že po tejto konferencii, respektíve vám chcem povedať, že hneď po konferencii 15. členovia vedenia SKV Capital odchádzame do Minska, nakoľko pán Junický nás pozval na oslavu svojich 70. narodenín, ktoré budú v Minsku. No a rád by som mu zobral také jedno video z tejto konferencie našej, ktorá bude v sobotu 13. ako taký video pozdrav, ako vďaku, že sa môžeme zúčastňovať tohto projektu. Čiže príďte. Program konferencie dostanete do konca tohto týždňa. Ešte raz adresa hotela Termal vo Vyhniach. Taký malebný hotelík, samozrejme so spa a s wellnessom. Program bude veľmi pestrý. Budeme sa snažiť naozaj na konferencii objasniť všetky veci, ktoré prebiehali v poslednom čase. Povieme si viac o stratégii, povieme si viac o smerovaní spoločnosti SKV Capital, povieme si aj o zmluve, samozrejme, ktorá bola podpísaná. A budeme hovoriť o duplikácii, budeme hovoriť o celkovom prístupe, budeme hovoriť o viacerých veľmi dôležitých veciach a osobne si myslím, že do ekofestivalu, ktorý sa bude konať v auguste, podobná akcia na Slovensku nebude, čiže využite možnosť zúčastniť sa. Podrobnosti ste každý dostal maily v priloženom súbore, čiže urobte všetko preto, aby tá účasť tam bola čím vyššia, aby sme video pozdrav mohli nahrať, odoslať, alebo osobne zoberiem pánovi Junickému a odozdám pri stretnutí toho 16. apríla. To je jedna vec, ktorá nás čaká, čiže sústredíme sa na túto konferenciu. Ako som hovoril, podrobný program dostanete do konca tohto týždňa. Táto konferencia bude dôležitým miestníkom medzi tými, ktorí reálne sú lojálni k spoločnosti SKV Capital, ktorí chcú pokračovať spolupráci, a miestníkom medzi tými, ktorí len čakajú, že čo bude. No, urobil som si investíciu, teraz čakám zloženými rukami, či mi niečo padne z neba do úst. No, nepadne, pokiaľ budeme len takto tomu pristupovať. Samozrejme, povieme si otvorene niektoré veci, ktoré nás tlačia, no ale samozrejme bude aj veľa pozitívnych správ. Nezabudnime do konca apríla ešte na súťaž, ktorá momentálne beží
Vieme, že je to súťaž o účasť alebo zájazd do Ríma. A v tom prípade je potrebný 10 tisíc obrat v prvej línii, po stopách kódu Da Vinciho, 4 dní, 3 noci. Druhá možnosť, 20 tisíc obrat urobiť s prvou líniou, zájazd do Španielska, účasť na koride. A medzi tie podmienky, samozrejme, to je podmienka zvýšenia obratu a podmienka k zvyšovaniu účasti investícií alebo zvyšovanie počtu ľudí v sieti, tam je buď troch partnerov zaregistrovať s hodnotou investícií od 100 do 200 dolárov, ale šiestich partnerov a troch partnerov v hodnote investície vyššie ako 200 dolárov, čiže myslí sa ako mesačná splátka. Takže pravidlá podmienky súťaže sú jasné. Využite to, lebo ak sa len laicky pozriete na podmienky, tak pri obrate 20 tisíc, len pri tých najnižších percentuálnych možnostiach, ktoré sú na bónusy, 15% je to zárobok 3 tisíc dolárov. Čiže nie je to na zahodenie, zvýši sa vám obrat, zvýšia sa vám bónusy, budete mať nových ľudí, novú krv v štruktúrách a veľakrát samozrejme o to ide, nakoľko skriesiť mŕtvolu je veľakrát nemožné. Radšej sa spoliehať na nových ľudí. To je výzva aj pre tých z vás, ktorí keď niekedy, od ktorých niekedy počúvam, že však už ja mám nakúpené dosť, respektíve ja nebudem z dôchodku investovať. No prečo investovať z dôchodku? Keď je možnosť reinvestície z bonusového účtu, len treba, aby tie bonusy prišli. A za to je potrebné sa zdvihnúť a niečo urobiť. Veľmi jednoduchá vec. Ja som minule spomínal, že budem vás informovať aj o stretnutí, ktoré prebehlo medzi vedením spoločnosti Skyway Capital a pánom Junickým a s pani Nadeždou Kosorevou, generálnou riaditeľkou Global Transport Investment. Ale predtým by som sa ešte vrátil jednak k odpovediam na otázky, ktoré som dostal v priebehu tohto týždňa. Jednak by som vás chcel informovať o tých udalostiach, ktoré nás čakajú. Tú konferenciu som hovoril. Nezabudnite, prosím vás na túto konferenciu, robte všetko preto, aby ste tam boli. Nerobí sa tá konferencia pre Františka Solára, robíme ju pre vás klientov. Vieme, že ako som už spomínal, 16.4. budeme v Minsku na oslavách narodení pána Junického. 17.4. by sme sa chceli niektorí členovia vedenia stretnúť s pánom Junickým ohľadne projektu. Nakoľko viete, že vznikla tá situácia v Taliansku, v Lombardii, kde určití veľmi agilní, iniciatívni klienti spoločnosti Skyway priviedli veľmi nedobrú prezentáciu projektu. Ja som mu spomínal, že boli použité staré videá, nevedeli odpovedať technické otázky a vedenie tej oblasti nakoniec absolútne nebolo spokojné. Vyhlásili, že technológia Skyway je podvod, objavilo sa to v niektorom talianskom denníku. A reakcia pána Junického bola taká, že zakazuje hovoriť a zakazuje robiť agitáciu na adresné projekty. Našou jedinou a dostačujúcou úlohou je zabezpečenie investícií.
do projektu. Pán Jurický povedal jednoznačne na stretnutí vedenia, na stretnutí ako s vedením, ja som tam osobne nebol, lebo ja som len práve vo štvrtok dostal pas naspäť, lebo ja som už piatok cestoval do Ruska, nemal som ešte vízu. Ale ako mi tlmočili moji kolegovia, s ktorými som bol v Moskve minulý týždeň, v sobotu, v nedeľu, bola tam konferencia a robil som tam tréning procesu duplikácie. Jurický bol veľmi nahnevaný, lebo predtým, ako bolo stretnutie s mojimi kolegami, tak práve tam bol na stretnutie aj pán Chovratov. Ja to osobne ako nebudem nejakým spôsobom komentovať, ale jedna vec sa stala, že pán Jurický nebude prijímať rôzne návštevy v ekotechnoparku, že proste, ja neviem, ten minister dopravy, alebo nejakí záujemcovia by sa chceli pozrieť. Do ekotechnoparku návšteva príde potom, keď sa spracuje už predprojektová príprava konkrétneho projektu. To znamená, že pokiaľ budete mať vy nejaké kontakty, respektíve možnosti pohovoriť s záujemcami o projekty, v žiadnom prípade neslúbujte, že pôjdu na návštevu do ekotechnoparku. Je potrebné ohlásiť niektorého člena vedenia spoločnosti Skyway Capital. Členovia majú na zodpovednosti proste spracovať konkrétnu predprojektovú prípravu toho konkrétneho budúceho projektu. Keď sa spracuje predprojektová príprava a bude jasné, kto bude financovať ten projekt, a vždycky podľa mojich kolegov, ako by to tlmočili, si dal podmienku, minimálne musí byť zabezpečené 30% financovania toho ktorého projektu a bude ukončená predprojektová príprava, čiže bude známy človek alebo skupina alebo proste tá osoba, ktorá je ochotná vyfinancovať ten ktorý projekt. Samozrejme spočíta na návratnosť, tak vtedy môžeme ten projekt predložiť pánovi Junickému a on sa rozhodne, či Global Transport Investment, respektíve holding, ide do toho projektu alebo nie. Až po tomto výroku, po tomto rozhodnutí vieme dohodnúť potom s iniciátorom, respektíve s tými záujemcami návštevu priamo pána Junického, návštevu ekotechnoparku. Čiže odpadávajú všelijaké také návštevy, že vybav, lebo poznám toho a mal by záujem, nie. Čiže nebudeme hovoriť o adresných projektoch, budeme v tej ktorej krajine hovoriť o pilotnom projektu, o pilotnom projekte a samozrejme o každej krajine, kde by sa mal v budúcnosti iniciovať, respektíve by sa mal rozbehnúť nejaký pilotný projekt, je potrebné informovať pána Junického a pán Junický nám dá súhlas alebo nesúhlas s tou, ktorou krajinou. Čiže napríklad to ideme robiť to 17. deň po tým.
No neviem, kto nás torpéduje. Áno, stratil som sa. Som sa našiel. Počuť ma, všetko v poriadku? Je to už OK, dajte mi do chatu. Už si sa vrátil, áno, dobre, OK, ďakujem. Čiže vrátim sa k tým projektom, že nie je našou úlohou a už vôbec nie úlohou klientov, aby sa naháňali s adresnými projektami. Ja som hovoril, že slovo adresný alebo 200 adresný projekt už neexistuje, existuje pilotný projekt v tej ktorej krajine. A pokiaľ nám pajunecky dá povolenie pre tú ktorú krajinu, tak to budeme robiť. Budeme robiť kompletnú tú predprojektovú prípravu v spolupráci s technickou kanceláriou pána Kirila Badulina. To sa dohodlo, čiže poskytnú nám všetku podporu, ale samozrejme s tým, že musí to byť jasné medzi nami a holdingom, že sa do toho projektu pôjde alebo nie. Myslím si, že povedal som to celkom jasne. Mám to od svojich kolegov, ktorí boli na tej porade, takže hovorím to, na čom sa dohodli. No zmluva na rok 2019 sa podpísala medzi Skyway Capital, je samozrejme platná od 1.1.2019 do 31.12.2019. Sú tam vyznačené priority, sú tam samozrejme napísané percenta, respektíve, že sa budeme snažiť a zvýšime investície naproti minulému roku. Čiže to je naša priorita, ako som hovoril, propagovať tento projekt, propagovať myšlienku pána Junického ostatným ľuďom, a tým pádom získávať cez nich investície do projektu. Ja vám poviem potom aj, kvôli čomu je to prioritná otázka. Ešte sa vrátim k jednej téme, ktorá sa týka Dubaj, ako som už hovoril. Čiže 8.5. tí spolupracovníci, tí kolegovia, ktorí sa pravidelne zúčastňovali boosterov s pánom Galatom, tak 8.5. budú mať možnosť vyletieť do Dubaja. Samozrejme, letenky si hradí každý sám. A 13.5. je odlet. Ešte 12. čiže deň pred odletom máme stretnutie s pánom Junickým a s pani Nadeždou Kosarevovou v Dubaji, kde budeme hovoriť o blockchaine. Budeme hovoriť o účasti Skyway Capital v tomto zúšťovacom systéme. Ja sa potom ešte k tomu samozrejme vrátim. Budeme mať dispozícii v predstihu spísaný bielý papier, kde všetko bude jasné, aká účasť, aké kritériá, ako to bude vlastne vyzerať, čiže samozrejme na to stretnutie dopredu sa musíme pripraviť a predpokladám, že ešte predtým, ako sa pôjde do Dubaja, ešte raz stretneme fyzicky ako členovia vedenia a dáme stanoviska, respektíve naše návrhy na spolupráci na tejto téme blockchainu. Čiže myslím si, že je všetko jasné, že som to jasne povedal, čiže končí éra naháňania sa za adresnými projektami. Ako som hovoril, budeme potrebovať súhlas panického na každú krajinu, kde robíme aktivity. Nám včera som dostal napríklad mail z jednej africkej krajiny, kde by mali prísť 5 ľudia, ktorí nás žiadajú, aby sme im zaplatili hotel, aby sme im zaplatili letenky a tak ďalej. Nonsens. My keď sme boli s pánom Maslovom v tej krajine, tak my sme si všetko hradili, dokonca sme hradili jedlo a všetky tie výdavky, ktoré sme mali my aj našim partnerom, oni nás ešte
teda žiada, aby sme im aj v Minsku hradili letenku, ubytovanie, no v žiadnom prípade. A projekt ešte nie je ani podpísaný. Takže najprv nech partneri prídu s reálnym projektom z bodu A do bodu B, s takouto kapacitou, všetky tie informácie, ktoré my potrebujeme na spracovanie predprojektovej prípravy, každý náš partner dostane. Otázka, ako sa k tomu postaví. Keď pošle tie vstupné informácie potrebné k začiatku predprojektovej prípravy, tak sa začne tá fáza predprojektovej prípravy, dokončí sa, ukáže sa pánovi Junickému, keď povie áno, tak tí partneri môžu prísť, osobne sa s ním stretnúť, pozrieť si ekotechnopark, pozrieť si výrobný závod a tak ďalej. Predtým to nemá žiadny význam. Čiže poďme k odpovediam na otázky. Dostal som takú otázku, že prečo SkyWay nezaloží vlastnú banku? No, zaujímavá otázka, možno na uváženie pána Vinického, ale možno trochu neskôr. Viete, dokonca už teraz existujú, sú v Európe, vo Švajčiarsku, ja som čítal minulé správu, že otvorila banka, ktorá zamieňa aj tokeny, čiže vzhľadom na tú našu budúcnosť v tomto smere, viete, spoločnosť nemá ešte príjem. A z toho videa, ktoré bolo zverejnené a ktoré komentoval pán Kiričenko, že SkyWay pyramída alebo nie. Viete, že imanie, respektíve hodnota spoločnosti SkyWay je vyše 52 miliónov dolárov. Je to väčší majetok, ako má napríklad Národná banka Bieloruska, alebo je to podobný majetok, ako vlastní ten traktorový závod v Minsku. Možno do budúcna človek nikdy nevie, s akým prekvapivým návrhom príde pán Junický. My čakáme aj na tej oslave, že sa niečo udeje, a čo nechce doteraz zverejňovať. No, uvidíme. Čiže zatiaľ banka nie, buďte spokojní. Bank je dosť na financovanie, aj na otváranie nových účtov, takže banka zatiaľ sama SkyWayacká nebude. Dostal som otázky, že prečo ešte pokračuje možnosť niektorých našich spolupracovníkov, klientov si otvárať balíky s diskontom 1:600. Táto možnosť bude do začiatia 14. etapy. A môžem vás ubezpečiť, že 14. etapa začne veľmi rýchlo. Podľa takých informácií, ktoré máme, tak 13. etapa lomeno 3. 13 lomeno 3 by sa mala začať koncom apríla. Bude trvať veľmi krátko a možno koncom mája začneme 14. etapu a tým pádom sa tieto možnosti pre tých klientov, ktorí ešte majú možnosť si otvoriť alebo zrealizovať programy s diskontom 1:600, končí. Nie je to veľa ľudí, nemyslíte si, že je to veľa ľudí, nie je to veľa ľudí, ale predsa vlastne tú možnosť mal každý z nás, každý z vás. V tom roku 2015 vstúpiť do systému, nakoľko viete, že SkyWay Capital bol založený v roku 2015. A diskonty 1:600 boli menené niekedy v decembri 2015, keď sa išlo na diskont 1:300. No, tedy aj tie rizika boli k tomu, veľmi vysoké k tomu dátumu, nakoľko nebol ekotechnokart. Pamätáte sa, keď sme išli na prvý ekofestival v roku 2016, apríli, keď tam bolo len pár tých
tých podporných systémov, tých stĺpov postavených nič viac. Čiže to riziko bolo vtedy veľmi veľké. My sme tomu vtedy uverili, alebo tí členovia, alebo klienti, ktorí investovali v roku 2015, uverili, takže je to vyjadrené ako vďaka pána Junického za to, že to bol také najťažšie obdobie, keď ten projekt potreboval naozaj byť podržaný, potreboval investície a bez toho, aby tí ľudia veľakrát boli presvedčení, že ten projekt sa dotiahne do zdárneho konca, tak investovali svoje peniaze. Čiže a ja si osobne nemyslím, že aj ten diskont, ktorý momentálne nie je ten priemerný diskont 1:50 na zahodenie. Ja napriek tomu, že mám možnosť aj taký program 1:600, tak si otváram aj každý s každou etapou otváram si program aj s tým aktuálnym diskontom. Takže ako ja nevidím v tom absolútne žiadny problém 50 násobne nakúpiť niečo lacnejšie, keď jeho nominálna hodnota je ohromný zisk do budúcna. A samozrejme, ako čas utekal, tým boli späté aj by som povedal také vyjasnenia, lebo tie som dostal otázku, že prečo sa neprepísal business plán, keď v tom pôvodnom bolo IPO, Initial Public Offering, avizované na rok 2018 a vlastne ten projekt skoro 2 roky mešká ako tá startupová fáza. No viete, ako prepisovate jedna vec, ale čomu by to bolo? Ono, my presne vieme, prečo sa to zdržalo, že len ten problém v Litve, čo vznikol, len ten jediný problém zdržal projekt na 2 roky. V tom čase, keď sa zrodil, lebo veľa vecí by bolo treba prepísať už potom v tom business pláne, a aj veľa vecí, ktoré sa týkajú technológie. Tam sa nedá len prepísať jedna veta, že tak IPO bude, ja neviem, koncom roku 2019 alebo v roku 2020. To by sa muselo tematicky, technicky a technologicky prepísať všetky tie veci, ktoré neboli zahrnuté v tom čase v business pláne. Vieme, že nebol zahrnutý Unibike, vieme, že nebol zahrnutý Unibus, vieme, že nebolo zahrnutý spustu vecí, elektromobil, nebolo zahrnutý string most, ako strunový most, kde bol zahrnutý hyperrýchly dopravný systém, nebolo zahrnutý výstavba Skyway centrum v Šarži. Čiže to nie je a spustu iných vecí, ktoré sa popri tom urobili. A práve preto to, čo sa urobilo, že treba sa aj tí právnici, alebo by som povedal ekonómovia, sa prepočítali, že oni v tom prvotnom počiatku, v tom
No, opäť som niekde odišiel. Ja myslím si, že všetko v poriadku. No a uvažovalo, že tých 60 miliard oddielov, ktoré sa presunuli z Transport Investment do Eurasia Rail Skyway System Holdingu, že to bude stačiť na tých 15 etap. No, nestačilo. Samozrejme nemohlo, lebo sa investovalo do výšky 50% minus jedna akcia, 50% minus jeden podiel, čiže 50% plus jeden podiel ostal Eurasia Rail Skyway System Holdingu. A s týmito slobodnými podielmi sa pôjde na burzu cez IPO. Samozrejme bolo nutné založiť Eurasia Rail Skyway System Holding 2, kde sa presunulo 73 miliard. Aj z toho sa mohlo preinvestovať len polovica, čiže 50% minus 1. A tým pádom, že sa začala výstavba centra Skyway v Abuji, Spojených arabských emirátov, tak sa založil Eurasia Rail Skyway System Holding 3, kde sa presunulo 78 miliard. Čiže s týmito slobodnými podielmi spoločnosť Holding pôjde na burzu cez iniciáciu samozrejme IPO. 180 dní bude potrebné počkať a potom so svojimi už akciami budeme môcť robiť, čo len chceme. Môžeme ich odpredať. Podľa toho, samozrejme, ako sa bude zvyšovať ich hodnota, počkať si na dividendy, časť odpredať a tak ďalej. To už podľa toho, kto, koľko tých už obchodovateľných akcií bude vlastniť. Čiže preto nemá význam zase teraz sa zahrabať aj s blockchainom, s tým zúčtovacím systémom, nakoľko ani s tým sa nepočíta, že? Takže kompletne prerobiť celý business plán je podľa mňa tiež zbytočné. My sa držíme toho, že uzatvorí sa startupová fáza, tých 15 etáp, to nám ešte Pajunický nepovedal, kedy to bude, možno veľmi rýchlo, možno trošku neskôr, možno koncom tohto roka, možno začiatkom budúceho roka, ale určite po uzatvorení startupovej fáze, ako nás ubezpečil, že štruktúry budú potrebné, lebo na komplet realizáciu tých myšlienok, ktoré, alebo tých technologických variant, ktoré sa majú realizovať Abuji, viete, že potrebujeme ešte zdroje na vybudovanie vysokorýchlostnej dráhy, potrebujeme zdroje na certifikáciu, na certifikačný proces, potrebujeme zdroje na hyperrýchlu, lebo ako Musk hyperrýchlu a hyperrýchlu dopravný systém nezrealizuje. Môžeme to zrealizovať jedine my. Čiže tých zdrojov bude potrebných a predbežne sa ráta s 2 miliardami. A to myslíte, že v tomto štádiu niekto pánu Jurickému donesie vo vagóne 2 miliardy dolárov? Asi ťažko. Čiže na investovanie alebo na využívanie našich štruktúr bude potrebné ešte dlhý čas. Bez mojich kolegov hovorí, nemôžem sa odvolať, že som bol na tom stretnutí, nebol som tam, hovorí, že na desiatky rokov sú rozpracované veci, keď sa ešte my, ako s našimi sieťami, budeme môcť zúčastniť. Takže toľko to, prečo boli založené, a samozrejme ten proces presunu neprivilegovaných akcií, neprivilegovaných akcií z Unisky a zámena za privilegované, chcel som povedať,
podielov, to je tiež administratívny proces. To nie je len tak, že zoberiem z tej firmy a presuniem a sú privilegované. Lebo vieme, že privilegované podiely, privilegované akcie budú dostávať dividendy, čiže držitelia privilegovaných akcií, to sú označené tým písmenom B. A tie, ktoré ostanú voľne v Unisky, tak tie na tie dividendy nepôjdu. Otázka je, že čo bude s nimi, ale tak určite pán Junický rozhodne. Ešte by som sa vrátil k tomu dohovoru. Viete, že vedenie SKV Kapitál musí robiť na každý rok nový dohovor, novú zmluvu s holdingom. A samozrejme, tak ako aj tento rok, ten pôvodný návrh, ktorý sme mali, trochu sa musel prerábať. Čiže sú to diskusie, sú to rozhovory, kde sa musí nájsť taká styčná plocha, kde naše predstavy sa shodujú s predstavami holdingu, kde proste tá stratégia je v súlade. Potom, ako som hovoril, budeme podpisovať s holdingom jednotlivé zmluvy na iniciáciu pilotných projektov. No máme tu ešte ten dohovor, ktorý neviem, či vám je jasný. Je to dohovor s klientom, respektíve zmluva, tá konvertibilná zmluva, kde SKV Kapitál zohráva tú úlohu agenta a zohráva aj úlohu garanta. Tá úloha garanta tkvie v tom, že SKV Kapitál robí dozor alebo zabezpečenie alebo prihliada na to, aby tie transakcie a presun podielov na účet každého klienta bol urobený, bol v poriadku. A vieme, že teraz sa nepresúvajú podiely okamžite, ale až po ukončení mesiaca, lebo tie administratívne procesy sú teraz zložitejšie. Aj v rámci tých osobných údajov, ktorý ten zákon vyšiel v rámci euro. No čo je veľmi dôležité, že keď si otvoríte svoje investičné možnosti, tak tam sa objaví práve tá zmluva, ktorú môžete odsúhlasiť a ktorú nemôžete odsúhlasiť. V tej zmluve, myslím, na 6. strane je napísané, že držiteľ ako kreditor týchto podielov má právo 3 roky po ukončení startupu žiadať o vrátenie svojho vkladu s maximálne 4% príbytkom, čiže 4% výnosom. Samozrejme, vy nie ste nútení k tomu, aby ste odklikli. Lebo keď odkliknete tú konvertibilnú zmluvu, to znamená, že ste prijali tú zálohu od spoločnosti Skyway, od Global Transport Investment a tie vaše podiely sa objavia v tom registri akcionárov. A keď to neodkliknete, tá zmluva akože ostáva vo vzduchu, by som takto povedal jednoduchšie, a čaká buď na odkliknutie alebo na neodkliknutie. Pokiaľ ju neodkliknete, tak tedy máte nárok po 3 rokoch, keď sa ukončí startup, pýtať si svoje, lebo de facto tedy nie ste akcionárov, tedy ste len požičali svoje peniaze spoločnosti a tá spoločnosť sa zavezuje, že po 3 rokoch vám ten váš vklad vráti späť s maximálne 4% výnosom. Čiže tento rozdiel je tam. Ale samozrejme, priebehu toho času, pokiaľ je ešte startupová fáza, vy hoci kedy môžete tú zmluvu odkliknúť. Čiže nie je to nejakým časovým údajom obmedzené. Na aké práce je potrebné 2 miliardy, už som hovoril. Samozrejme aj na kreovanie toho blockchainu, ešte to by som dokončil tú myšlienku, sú potrebné
vysoké zdroje. A podľa poslednej informácií od pani Nadeždy veľmi intenzívne sa momentálne testuje celý systém a v blízkej budúcnosti, možno mesiac, možno maximálne v priebehu 2 mesiacov sa objaví už komplet, nakoľko viete, že bolo potrebné zostaviť medzinárodný tím na vytvorenie tohto blockchainu, lebo vlastne tento blockchain bude zahrňovať celý systém Transnetu. My musíme počítať s tým, že všetky výstupy, nástupy, stanice, prestupové stanice a tak ďalej, všetky prenosy materiálov, prevozy, cestujúcich, všetko pôjde cez tento blockchain systém. Čiže ono nie je ešte vo svete vytvorený nejaký takýto systém, odkiaľ by sme mohli čerpať nejaké skúsenosti. Je to veľmi zložitá operácia. A keď sa to už raz zloží, ten blockchain, ten zúčtovací systém, tam sa už nedá zasahovať. Čiže vrátiť sa a opraviť. To je to veľmi zložité, ale mám ubezpečenie, že vo veľmi krátkom čase to bude sfunkčnené. Teraz sa prevádzajú neviem, prečo mi toto robí, mám aj zosledený internet, mám iný router ako bežní ľudia. Dúfam, že ma počujú znova. Dobre, vieme, že v októbri 2018 sa umožnilo niektorým investorom, respektíve prvým 50 000 investorov, ktorí mali oformené certifikáty, vymeniť si 100 000 podielov za tokeny pomer 1:20. A dala sa možnosť prvým 5 000, aby sa im preplatila investícia tých 100 000 podielov a dostať za to $1,000. To znamená, že napríklad s tým diskontom 1:2500, ktorý sa nakupovali v roku 2014, tá investícia ich vyšla $66. Investícia to 100 000, podiel dostala to 1000. Čiže celkom parádny nárast. Na blízkej budúcnosti, na margo toho sa, ako som hovoril, už sa očakáva spustenie vlastnej blockchainovej platformy. A ešte predtým dostalo ďalších 50 000 klientov možnosť si vymeniť podiely za tokeny. Pozrite sa, ako takú striktnú výhodu, aká by tam mohla byť, no to vám neviem ja osobne povedať, ani nám to nejak neoznámili. Tie tokeny budú mať na burze, ešte nie sú, ešte ako spoločnosti Skyway nevyšli na burzu s týmito tokenmi. Ešte nás to len čaká. Budú mať vlastný život. Predpokladá sa, že pokiaľ bude dostatok rozvinutých projektov a pokiaľ o technológiu bude záujem, že hodnota tokenov bude rýchlejšie rásť ako hodnota akcií. To sa len predpokladá. Samozrejme, že držitelia tokenov budú môcť ich potom investovať do
rôznych projektov a dostávať výhody aj odtiaľ. Lebo teraz prakticky veľmi lacno sa dá dostať tým tokenom, ale zase nie je to veľké množstvo. A ono, keď v tej budúcnosti začne rásti hodnota, bude samozrejme môcť, tí ľudia budú môcť zarábať, ktorí sledujú kurzy a rôzne tieto veci na burze, tak budú môcť na tom zarobiť viac či menej. Samozrejme, tá hlavná výhoda, ktorú v tom vidím, že títo investori sa budú môcť tými tokenmi zúčastniť projektov, adresných projektov, a to s iným koeficientom, s iným diskontom ako tí zvonku. Takže tuto by som videl výhodu, ale zase keď sa obratíme na taký selský rozum, tak tí ľudia, ktorí majú dostatok podielov u zabezpečení a dostali tú možnosť výmeny, tak niekto urobia, lebo radšej mať vajíčka v dvoch košíkoch ako v jednom košíku. Ale keď máte proste 100 tisíc, niekoľko 100 tisíc podielov nakúpených, ja by som na tokeny ich nevymenil. S tokenom nebudú dividendy. Z starších podielov, ktoré vlastníte, ktoré sa po IPO, keď sa urobí vývod na burzu, budú mať obchodovateľné akcie, za to dividendy dostávať budete. A pokiaľ spoločnosť bude zarábať v dostatočnom množstve, tak tých 20%, ktoré je určené na vyplácanie dividend, postupom rokov bude stále väčšia a väčšia suma. Takže v tom prípade, ak mám 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc, 400 tisíc, 500 tisíc podielov, by som to nechal tak a radšej by som sa sústredil na to, aby som ešte mal viacej podielov, alebo aby som do budúcna ešte mohol využiť tú možnosť investícií. Čiže ten selský rozum treba využiť. Samozrejme, že tí z vás, ktorí máte niekoľko miliónov zabezpečených podielov, tak tých 100 tisíc akcií, keď si vymeníte za tokeny, v každom prípade urobíte dobre. A to ponúka pre tých ďalších 50 tisíc patrí do konca apríla. Čiže zvážte si, ako som hovoril, ako srdiacký rozum káže, že radšej vrabec vrste ako holub na streche, čiže toto máte zabezpečené, ste vlastník, vy ste zapísaní aj v registri, ste spolu majiteľom technológie a samozrejme aj toho imania, aj toho majetku, ktorý spoločnosť Skyway alebo spoločnosti Skyway doteraz majú tých 52, v hodnote 52 miliónov. Takže podľa toho si to každý pre seba niek zhodnotí. Vlastne čo ten token je? Ten token to je platobná informačná jednotka. Samozrejme, ktorá v budúcnosti bude zabezpečovať tú komunikáciu, tú interakciu medzi všetkými časťami našej technológie. Tak ako som hovoril. Osobná doprava, nákladná doprava, nástup, výstup, prevoz materiálu, stanice, prestupové miesta a tak ďalej. Čiže je to veľmi zložitý systém, lebo de facto môžeme hovoriť, že bude zabezpečovať tú interakciu všetkých prvkov toho dopravno-infraštruktúrneho komplexu. V rámci jedného systému Transnet. Čiže ten voľný objekt tokenov v tom procese realizácie adresných projektov a fungovanie dopravných systémov vytvorených v rámci týchto projektov zabezpečuje ich kapitalizáciu a rast hodnoty. To je to, že tam možno tie tokeny budú mať samozrejme iný život ako akcie na burze. Jedno je ICO, jedno je IPO. Čiže kolegovia sa dohodli na stretnutí, že spoločnosť Skyway Capital bude sa priamo účastňovať aj na
bude participovať na možnosti investície cez tokeny. Len tam samozrejme my potrebujeme dohodnúť pravidlá hry, lebo tam tiež bude možnosť investície s nejakými diskontmi, aby tie diskonty boli u nás v Skyway Capital a nie v holdingu. Čiže bude nám to jasnejšie vtedy, keď sa nám dostane do rúk popísaný bielý papier, ktorý si určite veľmi, veľmi dôkladne prečítame, dáme k tomu svoje stanovisko, dáme k tomu svoje návrhy fungovania do budúcna cez blockchain platformu spoločne s holdingom. Čo sa týka, hovorí, opäť mám sprostredkované informácie od mojich kolegov. Dostal som aj otázku ohľadne ďalšej cerskej spoločnosti SWIG. Zriadenie Unitu. Ja som tomu už minule povedal moje stanovisko, že nebudem to hodnotiť, ale to, čo odznelo z úst pána Junického na stretnutí s vedením spoločnosti Skyway Capital, je to nezávislá iniciatíva pána Chovratova, jeho platformy, jeho firmy a nie je viazaná na spoločnosti Skyway. Ako som dostal informáciu, tak vám ju podávam, že SWIG nemôže používať u Skyway Invest Group, ale len SV Invest Group. Takže povedal som, myslím si, že dosť. Ja nechcem sa ani miešať, ani proste hovoriť nejaké moje vlastné stanoviská, ktoré cítim. Myslím si, že som to povedal jasne. Vo štvrtok pri stretnutí odznelo zo úst pána Junického, že SWIG môže používať ten SV Invest Group a nie Skyway Invest Group. Myslím si, že to hovorí za všetko. Ešte raz opakujem, my sa musíme sústrediť na to, aby bolo privlečených dostatok investícií. Ja vám môžem jedno povedať, že budeme sa možno čutovať, ako rýchlo sa uzatvorí startupová fáza. Budeme sa potom čutovať, že koľkým našim ľuďom sme to, alebo priateľom, kamarátom sme o tejto možnosti nepovedali a budú nám to vyčítať. Čiže našou prvovadou úlohou aj do blízkej budúcnosti, tak ako aj odsnelo na konferencii v Moskve, ja som mimochodom aj nakladol, lebo v Moskve boli len 3 stupne, kde ľudia tiež sa veľmi iniciatívne pýtali, bolo tam vyše 100 účastníkov na konferencii. Bola to samozrejme konferencia viac menej pre ruskohovoriacich našich kolegov. Tam tiež tlmočil jeden tlmočník. Tam tiež sa ľudia pýtali, tiež odznelo viacero otázok. To, čo som ja bol milo prekvapený, že mnohých tých ruskohovoriacich krajinách, aj nie ruskohovoriacich, ale tých bývalých krajinách toho bloku Sovietskeho zväzu, začali veľmi seriózne pracovať s princípami duplikácie a prináša to prvé výsledky. Čiže z tohto dôvodu by som vás chcel upozorniť tiež, že na tej konferencii budeme dosť hovoriť o duplikácii a mňa trochu mrzí, že tá duplikácia, ten systém toho školenia bol urobený v spolupráci so spoločnosťou Golden Rock a keď teraz napadla jedna kacírska otázka, doma nikdy nie si po rokom, že to akceptujú proste v iných krajinách spustu ľudí, spustu lídrov, spustu ľudí, ktorí majú štruktúry, pýtali tie prezentácie odo mňa, či už v angličtine, či už v ruštine. Zo Slovenska nikto. Okrem Jožka Pavča.
Neviem, ako kto z vás si myslí ďalšie pokračovanie spolupráce, ale bez týchto princípov, ktoré sú tam jasne vysvetlené, ako a toto všetko proste v tom programe duplikácie je. Tie materiály sú k dispozícii, veľmi skoro sa objaví celý ten koncept duplikácie aj na osobných stránkach rôznych jazykov. Pozrite sa, vo Vietname, keď som školil duplikáciu, ja to vidím na svojich bonusoch, že tam nastalo šia. Tí ľudia si uvedomili, že čo to vlastne je, ako majú pracovať s novými ľuďmi. A ja sa nestačím čudovať, ako tam ten biznis znovu rozbehli. Čiže preto vás vyzývam, poďte na tú konferenciu, to 13. apríla, budeme hovoriť aj o duplikácii, budeme hovoriť o mnohých veciach, možno niektorí z vás dostanú nový impuls a tak ďalej. Dobrý večer. Mají niektoré podepsané zákazky Skyway v SAE v souvislosti s výstavou Expo 2020 v Dubaji. Ďakujem. Tak som povedal, že áno, majú. Či sa s tým niečo postaviť, ťažko teraz predpokladať, alebo ťažko teraz povedať istotne, ale určite niektoré projekty smerujú aj k tomu, aby sa zrealizovali. Samozrejme, veľmi bude závisieť od toho, ako budeme vládať, čím skôr urobiť certifikáciu dopravných systémov. Viete, že Unibus už sa dostal na ten prerobený pre pomery, ktoré sú tam, to myslím ako ohľadne klimatických podmienok, už sa skúša v Bielorusku, v Marinej Korke, ale tie ostré testy samozrejme budeme musieť previesť práve tam v Dubaji, v Šarži. No, koniec koncov, my tam budeme v tom máji, tak plánujeme aj zájsť do toho centra, na to miesto, kde sa robí výstavba, budeme tam hovoriť s príslušnými ľuďmi, budeme to vidieť na vlastné oči. V každom prípade princ dubajský, ktorý má
No, ešte raz. Tak tie plány tých Arabských Emirátov sú veľmi veľké. Pečetujem sa pánovi Unickému, že proste chce mať prehľad o všetkých tých aktivitách, ktoré sa robí vo svete ohľadne tých projektov. A samozrejme, že je to otázka potom aj kapacity. Vieme, že v auguste sa má spustiť tá druhá výrobná hala v Minsku, ale naozaj sa budú uprednostňovať tie projekty, kde bude možnosť aj vybudovať to nejaké centrum. Lebo potom znova rokovania s lokálnymi partnermi, výrobcami oceli, výrobcami kolajových systémov a tak ďalej, lebo tie podporné systémy a tá infraštruktúra sa bude vyrábať v niektorých krajinách. No a chceme sa sústrediť na tie krajiny, kde tieto zdroje sú. No a do budúcna, ja si myslím, že robí sa na rôznych projektoch. Nebojte sa, všetkých ani nevieme. Sú takisto ako v každej organizácii, v každej takéto spoločnosti, aj tajné projekty, na ktorých sa robí. Vieme, čo to o týchto projektoch, lebo stále sa nájde nejaká duša, ktorá podá nejakú takú informáciu. Takže myslím si, že do budúcna sa máme na čo tešiť. Teraz od našou úlohou, opakujem, ako som už hovoril, je zabezpečením dostatočného množstva investícií. A keď nie je teraz, tak kedy? Povedzte mi. Takže trošku sa zmobilizujme aj tu na Slovensku. Z konferencie odošlíme krásnu video. Pozdrav pánovi Unickému, určite ho to poteší. Budeme v mnohých veciach hovoriť, aj keď to bude akože oslava 70, ale ja som o tom presvedčený, to bude taká pracovná oslava. Využijeme už tú možnosť, keď tam budeme v kompletnej zostave. Myslím, ako vedenie SkyWay Capitalu. Vieme, čo nás tlačí, vieme, akým smerom ísť, vieme, čo je potrebné urobiť, len samozrejme všetko potrebuje dohovor. Sú nejaké otázky ešte do chatu, vy môžete napísať, predtým ako znovu niekde ma niekto neodpálí, neviem, čo sa dneska deje s internetom. Ale mne to signalizuje stále plný výkon a som hovoril, že vlani mi menili aj router na silnejší, takže... Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu účasť. Budúci štvrtok... Počkajte, budúci štvrtok je ešte 11. Čiže vidíme sa, počujeme sa určite. Posielajte mi do mailu, respektíve do SMS, formu SMS-iek vaše otázky, tak ako dnes, ktoré som dostal, na ktoré som odpovedal. Veľmi rád odpovedám, veľmi rád odpoviem aj na tie ďalšie vaše otázky. No a prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa tu 11. Pevne verím, že väčšina z vás príde aj na tú konferenciu. Budú tam veľmi dôležité informácie.